Ahojte, dnes vás pozdravujem z Prahy, ale neprišli sme obzerať pamiatky a krásy stovežatej Prahy. Dnes mám možnosť sa zveriť do odborných rúk Marketky. Sme totižto v úžasnom luxusnom kozmetickom salóne a ja vás zoberiem na procedúru, dokonca až dvojprocedúru, pretože budeme robiť ošetrenie tváre a rovnako aj celého tela so značkou Astrali. Tak poďte, ideme k Marketke a zveríme sa do jej šikovných a odborných rúk. Dobrý den, Teším ma, Alena, ahoj, ty si Marketka? Áno, ja som Marketa. Poďte, môžeme sa Ďakujem veľmi pekne. Marketka, aké ošetrenie nás dnes čaká? Dnes nás čeká tělové ošetření, zároveň i obličejové, které se nazývá dotek klidu. To znie krásne. Je to 2,5hodinové ošetření, které je zaměřené na relaxaci a uvolnění lymfy a zbavení od stresu. Tak to sa naozaj teším, pretože jedno druhé určite potrebujem. Prosím ťa, je to nejaké špeciálne ošetrenie, ktoré je niekomu len určené, alebo môže prísť si k tebe dopriať akákoľvek žena, či muž? V podstatě ke mně může přijít jakákoliv žena a v podstatě i muž. Není to určeno ani pohlavím, ani žádnýma omezeníma. Já se vlastně dokážu přizpůsobit komukoliv. Výborne. Čaká ma niečo naozaj že špeciálne a originálne, pretože viem, že robíš s kozmetikou Astrali, kde si aj hlavná školiteľka. Áno. Čiže sme naozaj v tých najpovolenejších rukách, teda ja. Teším sa tomu. Je tam niečo špeciálne, na čo sa môžem tešiť teda? Určitě je. Používám techniky ASMR, což jsou speciální techniky na sklidnění nervového systému a na uvolnění od stresu právě. Na to sa veľmi teším. Tieto techniky ja osobne vyskúšam prvýkrát, aj keď už sme o nich písali viacero článkov u nás na Kam za krásou alebo aj za krásou.cz. Čiže dĺžko si mi povedala. Ešte sa ťa spýtam, teda má to mať tento efekt. Ako často by si mi odporúčila, aby som bola tvoja klientka, si takéto ošetrenie dopriať, aby naozaj tá pleť to viděla? Pokud je to možno, tak klidně jednou za 14 dní, jinak jednou měsíčně i tak postačí. A ja sa ešte musím spýtať, pretože ma to veľmi zaujíma, či to u teba nekončí, asi myslím, že to aj tak bude, práve len tou starostlivosťou tu na salóne, v kabíne, ale vieš pomôcť a následne poradiť aj svojim klientom, ako si nastaviť, alebo ty im vieš priamo nastaviť tú starostlivosť následnú, ktorá by mala byť asi tá hlavná, čiže ranná a večerná rutina. Ano, určitě. S klientkou se domluvíme, pokud bude chtít pečovat dále o svoje tělo, pokud bude chtít formovat, protože máme tu určité krémy, které pomáhají právě formovat postavu, takže můžu i doporučit tyto krémy na tělo, anebo případně se domluvíme i na denní, ranní a večerní rutinu, co se týče obličeje, podle typu pleti samozřejmě. To znie super. Moja posledná otázka pred procedúrou. Je niečo, nejaký problém na pleti alebo na tele, ktorý, ak mám, nemôže si toto ošetrenie dopriať? V podstatě bych řekla, že žádné omezení by být nemělo, maximálně nějaká alergie, kterou potom jsme schopni tady spolu vykomunikovat a já třeba použiju jiný produkt. Super, takže ja predpokladám, že ideme urobiť dotazník, aby si spoznala bližšie moju pleť. Ano, výborne, teším sa. To sú tajné informácie, ale nie, vy veľmi dobre viete, akú ja pleť mám a aké problémy ma trápia. A tešte sa teda už na priame ukážky z procedúry. Vitajte v oáze pokoja. Dnes vás pozývame na relaxačný zážitok, ktorý vás naplno zrelaxuje a osvieži. Marketka začína tento proces starostlivosti s veľkou láskou a zameraním na každý detail, aby ste sa cítili úplne uvoľnene. Dovoľte si chvíľu pre seba a nechajte všetky starosti za sebou. Marketka začne tým, že vás jemne uloží do pohodlnej polohy, aby ste sa cítili bezpečne a v pokoji. Začne jemným umytím nôh teplými uterákmi s kvapkou esenciálneho oleja. Tento úvodný dotyk vám poskytne pocit relaxácie a jemnosti. Rovnako s jemným dotykom ďalej uvoľní lymfatické uzliny na krku, za ušami a na kľúčnej kosti. Pri tomto kroku použije Radiant Oil
od značky Astrali s mätovou infúziou. No a teraz prichádza čas na aktiváciu s kartáčom z diviačích štetín, ktorý prekrví a oživí vaše telo. Jemné ťahy smerujú nahor k lymfatickým uzlinám a stimulujú tukové bunky, čo vám poskytne pocit oživenia a energie. Tieto jemné pohyby prinášajú príjemné šumenie, ktoré vás ešte viac upokojí. Po aktivácii prichádza jemný peeling chrbta. Marketka použije scrub telový peeling Astrali, ktorý pomaly rozotiera po celej pokožke. Tento moment je ešte viac umocnený šepotom ASMR, ktorý vás celkom pohltí. Po dokončení tohto kroku vás osvieži opláchnutie teplým uteráčikom. S ďalším krokom prichádza aplikácia firming krému Astrali, ktorý je ideálny na masáž problémových partí, ako sú stehná, boky či brucho. Jemne pritom používa rolón Astrali, aby stimulovala tukové zásoby a zároveň vás úplne uvoľnila. Každý dotyk je zameraný na vaše pohodlie. Ako posledný krok telového ošetrenia použije výživové telové mlieko Nourishing Milk, ktoré vaše telo dokonale hydratuje. Pomalé a jemné ťahy štecom vytvoria krásny ASMR efekt, ktorý vás ukludní a zanechá vašu pokožku jemnú. Rovnako sa povenuje aj našim rukám. Dôkladne premasíruje nie len dlane, ale aj každý jeden prst zvlášť s použitím špeciálnej ASMR techniky. Po telovej starostlivosti sa dostávame k pleti. Prvým veľmi dôležitým krokom je dôkladné čistenie pleti mliekom Makeup Remover, aby sa pleť pripravila na všetky ďalšie kroky. Po tomto čistení nasleduje peeling pleti a aplikovanie tonika na vyrovnanie pH našej pokožky. Marketka používa ďalej Intensive Nutrition krém na jemnú masáž tváre. Tento krok sa zameriava na liftingové a uvoľňujúce ťahy, ktoré vás hlboko uvoľnia. K tomu pridáva jemné ASMR prvky ako ťahy štecom a dotyky na ušiach, ktoré vám pomôžu úplne sa uvoľniť. Následne nanesie masku Balancing Mask s kalóinom, ktorá pleť hlboko vyživí a osvieži. Túto masku aplikuje štecom pre maximálny ASMR efekt a na oči položí jadeitovú masku, ktorá je ideálna na relaxáciu a upokojenie. Marketka zakončuje ošetrenie jemnou ASMR masážou hlavy a uší, používa jadeitový kameň a prsty, ktoré zjemnia pokožku hlavy. Každý dotyk prináša pocit hlbokého pokoja a uvoľnenia napätia v oblasti uší. No a na záver tohto celého rituálu jemne vklepe záverečný krém, prispôsobený práve vašemu typu pleti. Ďakujeme telu a pleti za tento krásny zážitok plný relaxácie a pokoja. Ja mám dotek kľudu, alebo dotyk kľudu za sebou a ďakujem ti veľmi pekne za úžasnú procedúru. Není vôbec za co? Ja sa budem tešiť určite niekedy na budúce a aby som vám troška zhrnula moje dojmy, tak úžasné masážne techniky, naozaj máš zlaté ručky. Okrem toho ASMR technika ako taká pre mňa prvýkrát, výborný pocit uvoľnenia, úplne som vypla hlavu, asi to je aj to, čo by malo následne po tomto automaticky byť pre nás ako takéto znovuzrodenie a úplne odľahčenie. Čiže ja necítim len pleť, ktorá je naozaj nabobtnaná, krásne vyživená, nielen teda pleť, ale aj celé telo, kde som sa uvoľnila pri reflexnej masáži a rôznych iných masážnych technikách. A keď zhodnotím tie ASMR techniky, boli úplnou čerešničkou na torte. Takže ak ste ich ešte neskúsili, tak určite, či už u Marketky, alebo akejkoľvek inej kozmetičky, ktorá
bola preškolená tebou, lebo ty si hlavný školiteľ Astrali a rovnako aj týchto techník, či už masážnych techník, alebo aj techník ASMR, ktoré sú, myslím, že rôzne používané vo vašich rôznych procedúrach, tak odporúčam, pod video vám dáme určite link, či už na Astrali.cz, kde máte zoznam kompletne všetkých kozmetičiek a rovnako aj na e-shop, pretože vaše produkty sa dajú kúpiť aj cez e-shop, predpokladám. No a všetky informácie, či už o tom, kde si môžete takúto masáž dopriať, alebo aj kde produkty Astrali zakúpite, nájdete dolu pod týmto videom. Takže ešte raz, Marketka, ďakujem ti veľmi pekne. Děkuji také. Ahojte.